Dostali sme sa s novým elektrickým Outlanderom cca 900 metrov nad morom, to znamená, že sme vystúpali 500 výškových metrov a prešli zhruba 12 km. Keď sme štvorkolku vzali od nás, bola nabitá na 100% a dojazd ukazovala 70 km, čo samozrejme zohľadňuje predošlú jazdu. Momentálne po 12 km a 500 vystúpaných výškových metroch a pri teplote cca -2 stály sneh 10 až 30 cm, to znamená, že trakcia samozrejme nebola úplne ideálna. Je dojazd momentálne 10 km. Samozrejme musíme zohľadniť teplotu, podmienky a nastúpané výškové metre. Čo je však dôležité povedať, dojazd 10 km nám svietí konštantne posledné 3 km, to znamená, že sa veľmi ustálil. Takže vlastne štvorkolka si dokázala konečne po tomto čase vypočítať, aký má reálny dojazd. Napriek tomu, že elektrický Outlander má o 3 kone menší výkon, je o 25 kg ľahší kvôli tomu, že nepotrebuje zásobu benzínu ako jeho benzínový brat. Je dôležité poznamenať, že elektrický Outlander je pocitovo silnejší a je to spôsobené jeho lineárnym prejavom krúťaceho momentu, aj napriek tomu, že má menší výkon ako jeho benzínový brat.